Dovolte, aby som na úvod povedal, že je nám ľúto, že pán generálny prokurátor má nejaké zdravotné problémy. Na druhej strane zastáva funkciu mimoriadne dôležitú pre spravodlivosť na Slovensku. A na tretej strane, keď nie je v práci, tak jeho právomoci vykonáva jeho námestník. Takže je na mieste napriek tomu, že má zdravotné problémy, hovoriť o tom, že generálna prokurátora zlyháva v svojej základnej funkcii, ktorú má. Pán Jaromír Čižnár dnes je tou kľúčovou osobou, ktorá zabezpečuje dozor nad spravodlivosťou. Čiže prokuratúra zjednodušene dohliada nad tým, keď policajti chcú niekoho obžalovať alebo obviniť, tak prokuratúra dohliada, že či teda tí policajti dobre vyšetrujú, či to je všetko v súlade so zákonom. Čiže majú strážiť zákonnosť a majú stáť na strane štátu. Keď pred približne dvomi rokmi pán špeciálny prokurátor Špírko prišiel so svojou kauzou a zisteniami v prípade, ktorý sa teda týkal Kaliňáka, Počiatka a týchto vysoko postavených ľudí v smere, tento pán prokurátor sa voči nemu ohradil a kvôli naozaj takým banálnym pochybeniam bol špeciálny prokurátor Špírko dva roky disciplinárne stíhaný. De facto za formálnu chybu. Lenže potom prišla vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej a hneď na prvej tlačovke pán Čižnár povedal, že na otázku novinára, že v tejto súvislosti spájať pána Kočnera s touto vecou je absolútny nezmysel. Čiže náš generálny prokurátor, bez toho, aby mal k dispozícii informácie, bez toho, aby bolo niečo vyšetrené, vopred prejudikoval, že Kočner je čistý a glalý a on nemá s vraždou Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej absolútne nič spoločné, je to absolútny nezmysel. Takýmto spôsobom zasiahol generálny prokurátor do vyšetrovania a nadstavil alebo usmernil svojich uh, prokurátorov ústnym pokynom, že na Kočnera sa pozerať nemá. Veľmi ma to mrzí, to sa za, ten, za tento skutok neospravedlnil. Avšak aj ďalšie skutky sú veľmi zaujímavé. Keď som pred približne pol rokom zverejňoval SMS-ky na pána Šufliarského, vtedy jeho prvého námestníka, tak tiež to bolo veľmi záhadné, že ja sa k ním dostanem, Jaromír Čižnár o nich dávno, dávno vie, napriek tomu človeka, ktorý bol vo veľmi intenzívnej komunikácii s Marianom Kočnerom, si po svojom boku držal. Takisto aj druhý jeho námestník, pán Vanek, pán Čižnár vedel o tej komunikácii, ale až keď to médiá zverejnili, až vtedy teda dobre vyvinul sa tlak na to, aby Vanek sa porúčal. Čiže máme z... mám z neho pocit, že pán Čižnár síce má veľké a ľúbivé slova a hneď po vražde o tom, ako on rozpúta nám tu peklo, keď sa dozvie, že novinár bol zabitý v súvislosti s jeho profesiou a v súvislosti s prácou, ktorú robí. Ale v skutočnosti potom, keď to peklo rozputať má, tak ako si sa mu nechce zakúriť do kotla. Ako si sa stále potrebuje tváriť, že sa nič nedeje a stále nejakým spôsobom obhajovať ľudí, ktorí boli napojení na Mariana Kočnera a držať ich vo funkciách. To isté sa dnes deje opäť. Ešte v... Prepačte. Ešte v... v, v máji, 30. mája zverejnil denník N, že Kočner komunikoval s Baštrnákom a že spomínali tam nejakého bystia. Bystio je všeobecne známa prezývka Bystrika Paloviča, veľmi dôležitého prokurátora z generálnej prokuratúry, takisto chránenca Jaromíra Čižnára. Vtedy komunikovali navzájom medzi sebou. Generálny prokurátor povedal, že on nebude reagovať a vyvodzovať nejakú zodpovednosť na základe nejakej nelegálne zverejnenej komunikácie. Na druhej strane pravda je taká, že generálny prokurátor z pozície alebo z titulu svojej funkcie má vždy prístup do každého jedného trestného spisu, takže bez problémov sa mohol priamo informovať o tej komunikácii a nemusel konať na základe toho, čo zverejní denní gen, ale konať na základe svojej psej povinnosti ako generálneho prokurátora. Zároveň vtedy ale povedal, a teda citujem hovorkinu generálnej prokuratúry Andreju Predajňovú z 30. mája 2019, hovorí o generálnom prokurátorovi Čižnárovi, že teda generálny prokurátor Čižnár dozorovým prokurátorom úradu špeciálnej prokuratúry uložil, aby ho v prípade, že sa počas vyšetrovania objavia informácie o kontaktoch, kontaktoch prokurátorov so závadovými osobami bezodkladne ho informovali. Čiže koncom mája Jaromír Čižnár ako generálny prokurátor prikazuje dozorovým prokurátorom v prípade vyšetrovania vraždy, aby ho bezodkladne informovali o tom, keď tam bude akákoľvek komunikácia prokurátora ktoréhokoľvek so závadovými osobami, čiže s mafiánmi, alebo teda povedzme si v prípade napríklad tejto vraždy s Marianom Kočnerom. Od toho momentu... Nemôžeme ani len náznakom predpokladať, že generálny prokurátor nemal na stole okamžite informácie od dozorujúcich prokurátorov, keďže im tento pokyn dal. Čiže od konca mája Jaromír Čižnár ako generálny prokurátor vie o každej jednej komunikácii medzi prokurátorom ktorýmkoľvek a závadovými osobami, čiže mafiami. Od konca mája Jaromír Čižnár vie o tom, čo bolo dnes zverejnené na denníku N ako komunikácia medzi prokurátorom, generálnej prokurátorom Palovičom, teda Bystrikom Palovičom a Marianom Kočnerom. Človekom, ktorý si objednal vraždu, vraždu novinára, nakoniec zavraždená jeho snúbenica, vraždu špeciálneho prokurátora, s bonusom za vraždu jeho manželky, s bonusom za vraždu každého jeho dieťaťa, ktorý si objednal vraždu prokurátora generálnej prokuratúry a takisto aj nášho opozičného kolegu, Daniela Lipšica. Čiže prokurátor generálnej prokuratúry si v pohode komunikuje s mafiánom, ktorý si objednáva vraždy. Jaromír Čižnár o tom od konca mája vie. Náš generálny prokurátor, ktorý nám slúbil, že rozpúta peklo, ale pán prokurátor má akosi trému zasiahnuť voči ľuďom, ktorí komunikujú v tréme. Generálny prokurátor vie o tejto komunikácii od 30. mája, lebo vtedy vydal pokyn. Dobre, buďme milosrdní, od 1. júna. 1. jún a dnes je 11. október. To je koľko? To je 4 a kúsok mesiaca. Skoro 4,5 mesiaca. Generálny prokurátor 4,5 mesiaca vie o tom, že jeho podriadený, priamy podriadený, Bystrik Palovič z generálnej prokuratúry, komunikoval s Marianom Kočnerom a nie, že sa bavili o počasí alebo o frajekách, ale že priamo vybavovali trestné veci. Že priamo Palovič, gen prokurátor generálnej prokuratúry, mu vynášali informácie o tom, že ho predvolajú na výsluch. Citujem, už ťa predvolali na výsluch na budúci týždeň vo veci novinára? Kočner odpisuje, na výsluch idem v stredu. A prečo ťa zaujíma ten výsluch? Palovič, prokurátor generálnej prokuratúry, odpisuje. Výsluch, len či o ňom vieš, lebo dnes som o tom hovoril s kolegyňou, čo to má na starosti na krajskej prokuratúre. V ďalšej komunikácii objednávateľ vraždy Kočner píše Palovičovi, prokurátorovi, ahoj, bol si s kolegyňou, nie, nestihol som, ale už jej bolo povedané, čo potrebujem a že prídem za ňou osobne. Zajtra to dotiahnem. Kočner odpisuje. Ako zareagovala? Príjme našu pomoc, pomoc samozrejme myslená, že úplatky. Palovič zajtra ráno osobne. Z tejto komunikácii, čo dnes Denigen zverejnil, vyplýva, že títo ľudia sa v priebehu len pol roka stretli 9 krát. Čiže objednávateľ vraždy a prokurátor generálnej prokuratúry, ktorý mu vynášali informácie a z komunikácie teda je aj zrejme, že keď ja aj túto komunikáciu keď prečítam, na konci napríklad teda Palovič hovorí, hovoril som s ním, zatiaľ krútil hlavou, ale ak, bude trochu, ak sa len trochu bude dať, tak pomôže. Kočner, ponúka 30. 30, zrejme 1000 eur. Ako nemôžeme si myslieť, že teda bolo to 30 vajíčiek domácich alebo 30, neviem, kvietkov, že doniesie druhému prokurátorovi. Kočner vybavoval cez Bystrika Paloviča trestné stíhania, zastavenia trestných stíhaní, jednoducho manipuloval so spravodlivosťou. Presne takisto mal Kočner, ako mal opičku Jankovsku, ktorá mu vybavovala na súdoch, aby rozsudky boli tak, ako si on praje, presne tak isto si choval túto opičku Paloviča, ktorý mu zabezpečoval, aby prokuratúra konala presne tak, ako on si praje. Ale náš generálny prokurátor, napriek tomu, že viac ako 4 mesiace o tom vie, nechá Bystrika Paloviča, aby chodil ďalej na súdy a hájil spravodlivosť. Nie zo strany sudcu, lebo sudcom nie je, ale zo strany prokurátora. A ja sa teda pýtam pána generálneho prokurátora. Nechcem, aby vám to spôsobilo infarkt, nič. Pýtam sa dobre vašeho zástupcu. Prečo nekonáte viac ako 4 mesiace v tejto veci? Na základe pokynu, ktorý ste dali dozorovým prokurátorom, ste o všetkom informovaní. Prečo nekonáte viac ako 4 mesiace a držíte ochranu ruku nad človekom, ktorý vynášal informácie, manipuloval so spravodlivosťou? miesto toho, aby ju strážil. Hovorím o Bystrikovi Palovičovi. Už len ako zaujímavosť, tento človek, Bystrik Palovič, mimoriadne blízky človek objednávateľa vraždy Mariana Kočnera, pred voľbami do, uh, komunálnymi voľbami v roku 2012 či 13 to bolo, 10, teraz už neviem to presne, keď kandidoval náš kolega Gábor Grendel za starostu Starého mesta, tak ho krivo obvinil, spustil voči nemu mašinériu, aby bol pred voľbami obvinený, aby to potom rýchlo zverejnili. O 25 hlasov prehral voľby. Samozrejme, potom to musela zastaviť generálna prokurátora, lebo to bolo celé postavené na absolútnych výmysloch. Títo ľudia, Bystrik Palovič, dlhodobo išiel po krku Danielovi Lipšicovi, aj Gáborovi Grendelovi, našim kolegom. V skutočnosti to bola jedna mafia, jedna banda, spriahnutá s objednávateľom vraždy, Marianom Kočnerom. A týchto ľudí generálna prokurátora, generálna prokurátora, alebo generálny prokurátor čudesne, záhadne kryjú viac ako 4 mesiace odvtedy, vtedy, odkedy sa dozvedeli o tom, že boli a sa o tom, že existujú dôkazy o tom, že Bystrik Palovič ako prokurátor generálnej prokuratúry komunikoval a nie o počasie ani o frajerkách s objednávateľom vraždy Marianom Kočnerom boli by sme veľmi radi, aby pán generálny prokurátor konečne prestal mať Trému z ľudí, ktorí si komunikovali a krivili spravodlivosť cez komunikačnú platformu Tréma. Boli by sme veľmi radi, aby konečne sa spametal a začal robiť to, čo sa očakáva od generálneho prokurátora, aby okamžite odstavil z pozície prokurátora Bistrika Paloviča, aby okamžite mu zakázal prístup k akýmkoľvek trestným veciam aby mu okamžite zakázal prístup do akéhokoľvek trestného spisu. Aby dobre zatiaľ s neho urobil vrátnika na generálnej prokuratúre, alebo mu dal neplatené voľno. Ale tento človek tam nemá čo robiť. Je to slúžka mafie, presne taká istá ako Monika Jankovská. Aký rozdiel je teda medzi špirkom, špeciálnym prokurátorom, ktorého dal disciplinárne stíhať a dva roky ho disciplinárne stíhali za obyčajnú technickú chybu, ktorú urobil v svojom postupe? A aký rozdiel je medzi chránenou zverou Bystrikom Palovičom, o ktorom viac ako 4 mesiace vie, že s Kočnerom, s objednávateľom vraždy, dohadoval manipuláciu trestných stíhaní. Koho sa bojí Jaromír Čižnár? Keď voči Špirkovi za prkotinu začne disciplinárne konanie, ale Bystrika Paloviča tam drží, ako by bol chránená zver. Tá chobotnica mafie má mnoho chápadiel. Slovensko si nemôže dovoliť, že človek, ktorý je najvyššie postavený v prokuratúre, ktorý je zodpovedný za to, aby sa konalo, aby sa konalo v spravodlivo a v prospech práva občanov, aby spal. Slovensko potrebuje, aby sa tu znovu nastavila spravodlivosť, aby občania mohli znovu mať dôveru v spravodlivých štát, po ktorom všetci na Slovensku túžime. Žiaľ, jeden veľmi smutný fakt má mnoho ľudí spoločný. A ten je, že podceňujú zlo. Ale my nemôžeme podceňovať zlo. Tak ako ho nemôžeme podceňovať na tých najvyšších miestach nášho štátu, takisto ho nemôžeme podceňovať v bežnom živote, doma, v práci, na ulici, kdekoľvek je. A to, čo robí hnutie Olano už 10 rokov je, že na všetko toto zlo a to v prvej línii poukazuje, lebo my chceme, aby právo bolo umením dobra a spravodlivosti. Tam hore aj medzi všetkými bežnými ľuďmi.